nohy mu vykoplo nad hlavu a spadol na ruku tak, že si vyklebil rameno. Prvý úraz na padáku, ktorý som videl a zbledol som ja aj on. Práva ruka vyklobená, taký športovec, si myslím, no a sme už skončili, idem po lekára. Jožko, počkaj, žiaden lekár. Prikľakol si tú ruku kolenom a zelený, fialový, všelijaké farby v tvári mal. A vraj je to obrovská bolesť, keď som sa bavil neskôr s lekármi, nasadzovať si luxované rameno či vyklobené rameno. Tak si to urobil sám, skočilo to dnu, on tak dvihol ruku, no, už požehnanie dám, ideme domov. Žiaden lekár, nič a rozcvičil to sám a vlastne tým sa aj tak nejak ukázala taká tá schopnosť nebyť takou babou, že za každým, čo si niekto musí iný. Mal takú vždy schopnosť samostatnosti a toto ma tak utvrdilo aj v tom priateľstve s ním, že vždy ma posiloval v takých chvíľach, keď je človek taký mäkký, zmäkčilý alebo seba ľútostivý a u neho toto nikdy nebolo badať. A to je jedna z črt, ktorá v jeho osobnosti a pre mňa ako kňaza je vždy takým nedosiahnuteľným vzorom. Niektoré veci ma na Jozefovi aj štvali. Napríklad mal takú, myslím si, že veľmi dobrú vlastnosť skromnosti, ale niekedy sa mi zdalo, že je to skromnosť hraničiaca s istou formou lakomstva, ale predovšetkým zameraná na neho samého. Jozef si vedel radšej veci robiť sám, aj keď boli menej dokonalé, strátil s tým množstvo času pri prišívaní, prešívaní, úprave vecí, ktoré boli už dávno vynájdené a ktoré sa dali za relatívne dostupné prostriedky možno aj kúpiť, ale on ma týmto fascinoval, tou schopnosťou, keď som hovoril, že Jozef, toto si kúpim, nebudem predsa tu niečo staré prerábať, prešívať, keď existuje to už kvalitnejšie a možné. A on to tak odmietal a nikdy ma to hnevalo, že príliš na sebe šetril. Keď ma otec biskup preložil, tak samozrejme môj taký životný štýl je skauting a rozhodol som sa, ak Pán Boh dá, že aj tu si založím nejaký oddiel, ktorý by mi pomáhal aj v pastorácii, lebo je to výhodné mať aj inú takú styčnú plochu ako len liturgia alebo nejaké služby okolo farnosti, kostola. Prvé, čo mi napadlo tak spontánne vlastne bolo to, že Jozef bol vždy veľký priateľ skautov a veľakrát sme boli na fare u neho na rôznych víkendových akciách. Dokonca jeden zážitok s jedným z mojich skautov aj zväčšnilo v svojich úvahách Slove zo srdca. A tak ako priateľ skautov myslím si, že je veľmi vhodný orodovník a taký patron hodný nasledovania v svojich mnohých vlastnostiach. Tak som vlastne deti tu naviedol, rozprával som im o Jozefovi a keď sme si pozreli DVDčko, ktoré vzniklo na fare v Bystránoch po jeho smrti, tak boli vlastne všetci skauti takí oslovení tým natoľko, že veľmi spontánne a bez nejakého môjho zásahu sa rozhodli pomenovať náš skautský oddiel po Jozefovi Križandovi. Blízko túžim cítiť tvoj dých, tak blízko, ako len ty smieš byť. Tak blízko túžim cítiť tvoj dých. Oddychnem si v tvojom náručí, iba tam sa cítim v bezpečí. Jožkov pseudonym Tatransky vychádzal z jeho veľkej lásky k prírode. Aj keď na samotné Tatry nemal veľa času. V jednom zo svojich príhovorov napísal: niekto si možno myslí, že keď mám rád Tatry, takže každú chvíľu niekde visím, niekde v Tatrách a moje ovečky sú
ďaleko odo mňa. Jeho láska k Tatram však spočívala v hlbokom takom prežívaní a spolucítení s tým, čo príroda vytvárala. Tam prichádzal čerpať Božiu múdrosť, tam v tichu vznikali mnohé jeho články, jeho myšlienky dozrievali a často rád sa aj modlieval žalmy v prírode. Velepte Pána oheň a páľava, velepte Pána chlad a horúčosť, velepte Pána rosa a srieň, velepte Pána mráz a zima, velepte Pána ľad a sneh, velepte Pána noci a dní. Jožko zvykol hovoriť o tom, že prírody sa nemáme báť, ale máme ju rešpektovať. Nemáme ju podceňovať, ale máme ju príjmať taká, aká je. Máme si uvedomiť, že nemáme nikdy bojovať proti nej, ale máme príjmať jej pravidlá. Tak sme sa aj často vracali domov, niekedy nie s pocitom, že sme pokorili prírodu, ale s pocitom, že sme prijali to, čo nám dnes Pán nadelil. Odmala som rád liezol, štveral sa po strechách, po stromoch, po plotoch, ale Jožko mi ukázal iný pohľad na lezenie. Najviac som si to uvedomil, keď ma Jožko zobral jesť na hlavné bralo. Na cestu Svätý Martin. Je to cesta obťažnosti 6 plus, 7 minus, podľa toho, ako sa lezie z dola. Jožko prišiel, zložil veci, začali sme sa obliekať. A ja mu hovorím, Jožko, ale poďme na niečo ľahšie. Si na niečo také netrúfam ešte. Pamätám si, on sa na mňa len pozrel a povedal, vylezieš to. Nič viac, nič menej. Keď sme prišli na faru, začali sme hovoriť o tom, že lezenie má aj taký duchovný rozmer. Lebo keď sa naväzujú dvaja na lano, lano už prestáva byť lanom, ale je priateľstvom na život a na smrť. Jožko začal hovoriť o tom, že tomu, kto je na druhej strane, musí veriť. A ja som tak bol rád, že v ten deň som ho mohol istiť, keď šiel na toho svätého Martina, na prvolezca. Na moje krídla sa dá prach, často mávam z výšky strach. To sa mi stáva, keď na lásku zabúdam. Vzduchu je málo, strácam dých, žijem z rečí bláznivých, ticho sa v kúte svojej duše rozdávam. Jozefa Krišandu, kňaza z Bystranskej farnosti, som dosť často stretával na dreveníku. Chodil tam s deťmi, s ktorými liezol a samozrejme, že pri týchto cestách sme prehodili vždycky zo pár slov a už ani neviem ako a kedy sme sa ocitli
na spoločnom pláne. Nakoniec som sa rozhodol pozval som ho do pekného kúta, ktorý sa nazýva Stikľavá skala. Jozef, keď prišiel sem do tejto scenérie, tak bol uchvatený a veľmi sa mu to zapáčilo. Tak sme tu chodili po niekoľko rokov spoločne liesť. No a samozrejme, že pri týchto spoločných lezeniach sme viedli aj priateľské rozhovory, ktoré samozrejme aj mňa duševne posilňovali. Jozef bol veľmi jednoduchý človek, prostý, ale jeho myšlienky boli hlboké a hlavne ma vždycky udivovalo to, že on našiel vždycky na mnohé tieto problémy zo súčasného života odpoveď. Tieto odpovede čerpal zo Starého zákona, ktorého bol veľkým znalcom a vždycky vedel tú pravú myšlienku vyťahnuť, ktorá človeka nie ubila, ale posilnila. Takže v tom som si vážil jeho priateľstvo, že pri vznesení alebo pri nejakej námietke on vždycky vyťahol odpoveď takú, ktorá človeka posilňovala. A samozrejme, že tým sa aj naše priateľstvo upevňovalo, lebo vždycky pri spoločnom lezení som našiel aj nejaké to duchovné posilnenie. No toto je veľmi ťažký nástup. To bola jedna z najobľúbenejších Jožkových ciest. Tento ciageľ veľmi obľúboval a vždycky sa tešil, že kedy namrzne. Niekedy trebalo čakať aj 2-3 roky, kým sa vytvorili takéto podmienky, že sa takýto ciageľ vytvoril. Pán mu nedoprial mu, aby sme pokračovali. Možno, že už on splnil svoju životnú púť, úlohu, ktorú mu Pán zveril. Ináč mi hovorí, no čo ty, Jozef, hraví, ty budeš liesť, aj keď budeš mať 75 rokov. A keby Boh dal, aby to tak bolo. Písal sa zhruba rok 1996, keď za mňou prišiel môj veľmi dobrý priateľ a amatérsky archeológ, výtvarník Pálko Vavrek z Kežmarku. Vraj pozná neobyčajne vzácneho človeka, katolického kňaza z Bystrian, Jožka Krišandu. Pravdu povedať, toto meno mi veľmi nič teda nehovorilo, nepoznal som toho človeka. Vraj teda vlastnil nejaké archeologické nálezy z travertinového komplexu z Dreveníka. Tak dohodli sme sa, že sa stretneme s týmto človekom na pôde archeologického ústavu v Spišskej Novej Vsi a tak sa aj stalo. Otvorili sa dvere archeologického ústavu, zjavil sa človek, ktorý mi stiskol ruku, ale tak silno, že som naozaj nerozumel, že o čo ide. Či si robí srandu, alebo či to bola prirodzená
vášeň spoznania sa s človekom. A bola to naozaj prirodzená taká vášeň. Lebo koľko razy som sa potom už s Jožkom Krišandom stretol, toľko razy ten silný stisk ruky tam bol. Bol to teda rok 96, keď mi Pálko Vavrek s Jožkom Krišandom doniesli neobyčajne vzácne archeologické nálezy z dreveníka. Bol som veľmi prekvapený, lebo nešlo len o obyčajné črepy, ako zvyknú na archeologický ústav nosiť ľudia, ale boli to jantárové koráliky, ktoré pochádzali z ľadovej jaskyne na dreveníku. Čiže naozaj veľmi vzácny nález. Popri tom išlo aj o ľudské kosti a keramický materiál. Takže boli to naozaj veľmi vzácne nálezy, ktoré ma veľmi potešili. Bolo to moje prvé stretnutie s Jožom Krišandom. Potom sme si urobili ďalšie viaceré plány, že sa pôjdeme pozrieť spolu na dreveník a že mi ukáže ďalšie svoje archeologické lokality na dreveníku. A tak sa stalo niekoľkokrát. Išli sme do hlbokej priepasti, išli sme do strechy, išli sme do mnohých ďalších jaskyň na dreveníku, ktoré Jožka priťahovali svojou krásou, ale aj nielen z pohľadu tej prírodnej krásy, fantastických jaskyň, ale aj z pohľadu osídlenia dávnym človekom od staršej doby kamenej prakticky až po stredovek a novovek. No a niekoľkokrát som sa teda zlanil aj do tej hlbokej priepasti a je zaujímavé, že Jožko sa neštítil chytať do rúk ľudské kosti, zvieracie kosti, ktoré tam človek v rámci svojich kultových obradov hádzal do týchto jaskyň a priepastí. To, čo bol v 19. storočí Andrej Kmeď a Sitno, tak to je pre mňa Jožko Krišanda a dreveník. Neobyčajne vzácny človek, ktorý nielenže zbieral archeologické nálezy a nosil mi ich, ale snažil sa aj študovať tieto archeologické nálezy a zaradiť ich. Doslova chodil ku mne na konzultácie, čiže ho to chytilo aj srdcom. Dôležité je aj to, že on to, čo našiel, sa snažil aj interpretovať a dať medzi široký pospolitý ľud. Aj toto som si u neho veľmi cenil. Svoje informácie predával ďalším. Informoval o tom svoje ovečky, ako sa hovorí, najmä malé deti, ktorým prednášal, chodil na školy a veľmi rád informoval deti aj o archeologických nálezoch, ktoré učinil v miestnych jaskyniach. Opäť jedného dňa ma prekvapil informáciou, že v Bystránoch sa v minulosti našiel poklad zlatých mincí. A to bola obrovská detektívka, ktorú Jožko dokázal zostrojiť. Podarilo sa mu nájsť objaviteľov tohto pokladu a doslova vypátrať tých ľudí, ku ktorým sa tie zlaté dukáty dostali. A preto zachránil pre archeologickú vedu, pre odborníkov, ale aj pre širokú laickú verejnosť poklad alebo informácie o poklade zlatých dukátov zo 14. 15. storočia priamo z intravilánu Bystrian, čo je skutočne veľmi vzácny nález. Nie vždy bol samozrejme Jožko z pohľadu archeológie alebo objavovania archeologických nálezov úspešný. Nikdy nezabudnem na to, ako jedného dňa prišiel opäť ku mne, že má asi fantastický archeologický nález, samozrejme opäť z dreveníka, že mi to donesie. Zaklopal na dvere, otvorili sa dvere a na pleciach držal neskutočne obrovský travertínový masív kameňa teda. Domnieval sa totižto, že objavil skamenelú lebku pravekého človeka, ktorá bola zaliata v travertíne. Skutočne vyzeralo to, ako by sa tam črtali na tej skale nadočnicové oblúky, očné jamky, zvyšok čeluste. Ale bola to hračka prírody, lebo travertín je taký. Mňa však upútalo na tomto, že ja som mal obrovský problém vôbec tento travertínový masív zdvihnúť.
A Jožko ho odvliekol priamo z vrcholovej plošiny dreveníka na ramene dole až ku svojmu autu a to je nejaké 2-3 kilometre, kým to doniesol. Čiže aj takáto príhoda ma postihla v súvislosti s Jožkom. No a napriek tomu, že bol to negatívny archeologický nález, tak na znak úcty voči tomu, že tento kameň vliekol, som si tento v úvodzovkách archeologický nález ponechal a dodnes je v zbierkach Archeologického ústavu. Prvýkrát prišiel k nám do domu